Hen ide vlak. Jo. Hoši, hen ide. Nejde tak ako rýchlo. Ide nejak rýchlo. Som vynoril. Spomaluje, je to osobáčik. Áno, je. Jo. Ukáž. Nikto nevyzerá, že by išiel vystúpať, nie toto tá týpa. Aha, tie rampy, one idú hore. Lebo on je za tým čidlom. Jo. Uvidíme ho, jak odchádza hoši. A to ako to si užívame. Ide. Má svetlo. Odbrzdil. Kámo už ide. Tak pocichu mám, cichy rozbeh. To sa zmení na červenú. Prejde za hento. Teraz blikne červená. A hento, tam je také, oné. To vieš, ono sa to zmení na oranžu. Týpek už odišiel, takže to je dneska všetko z Trainspottingu, hoši. Keď chcete vidieť viac videí, tak zabudnite nehať like a odber. A uvidíme sa v ďalšieho videa. Tak čau.